Takže čaute, čaute, ja som Andy, no a vítam vás na mojom kanále AndyGamer.sk. No a dnes si ukážeme ďalšie novinky ohľadom hry Farming Simulator 22. Konkrétne si ukážeme, ako budú vyzerať ročné obdobia a taktiež si ukážeme aj samotné zábery z hry. Tak, máme tu ďalšie novinky ohľadom farmingu simulátoru 22 a konkrétne sa jedná o sezóny, ktoré nám budú trošku teraz bližšie predstavené, ako je jar, leto, jeseň a zima. A máme tu potom ešte aj celkovo také menšie videjko už od samotných vývojárov a to si potom pozrieme. No a toto máme, ako budú vyzerať jednotlivé ročné obdobia, tak toto tu máme krásne zhrnuté. A máme tuto jar, leto, jeseň a zimu, no a môžeme vidieť, že napríklad na tú samotnú jar tá voda je taká tiež zaujímavejšia, na leto sa tá voda tiež mení, na jeseň sa tá voda zmení a napríklad na zimu sa úplne zmení, že zamrzne. A takisto vidíme, že aj tie kamene sa napríklad menia, a že ten kameň je v lete iný, v jeseni iný a v zime ho pokryje sneh. A samozrejme najviac, kde to vidíme, tak sú stromy a okolitá príroda, pretože na jar sa všetko prebúdza, máme to tu krásne také rozkvitnuté, potom leto, je to v tom najväčšom prúde toho kvitnutia a celého takého rostu. Na jeseň nám pekne zožltnú stromy a postupne začne to listie opadávať. No a potom na zimu už máme opadané listie a pokryje ho sneh a všetko zamrzne a vyzerá to ozaj pekne. Takže takto budú vyzerať tie sezóny. A tuto máme ďalší screenshot, ktorý nám ukazuje dokonca, ako bude vyzerať aj sneženie v samotnej hre. Takže vidíme, že takto pekne budú padať vločky. A dokonca neviem, či aj tá voda sa bude meniť, že ako tam dopadá ten sneh. Ale vyzerá to pekne, no. Aj tá obloha taká zaujímavá, zatiahnutejšia. Tuto máme takto ukážku, ako to vyzerá na jar. Potom v samotnom lete, že tam je to také najviac pestré a pestrofarebné, potom samotná jeseň, kde krásne všetko zožltne, no a nakoniec potom, keď príde zima, tak máme tu, že tu ostane aj možno nejaká zelená tráva trošku, ako býva zvykom aj v normálnom prostredí, aj v realite, že trošku ako občas ten sneh nezakrie úplne všetko, takže máme tu, že ostane tu aj tráva, ale z nejakých 80% tu pokrie biela snehová perina a pekne sa nám to prostredie zmení. Akurát je otázne, či napríklad niektoré jazera alebo niektoré menšie vodné toky zamrznú, to uvidíme, ale predpokladám, že možno nie. Necháme sa prekvapiť, uvidíme, ako to celkovo vývojári spracujú ešte a ako to bude v tej finálnej verzii urobené, že či aj niektoré jazera alebo niektoré tie vodné toky budú zamrzať. Áno, takže toto máme takú novinku, pretože niektorí ste sa ma aj na Discorde alebo aj na streamoch pýtali, že či pôjdu sezóny vypnúť. A áno, máme tu odpoveď na to, že sezóny pôjdu pekne vypnúť a kto ich nebude chcieť mať zapnuté, tak môže hrať Farming tak, ako je zvyknutý hrávať napríklad Farming Simulator 19, že bude mať vypnuté sezóny a bude tam mať iba jednoročné obdobie s najväčšou pravdepodobnosťou asi jar alebo leto. Tak ako je zvykom v klasických verziách Farming Simulatoru, napríklad Farming Simulator 17 alebo 19. Ale kto bude si chcieť tú hru trošku obzvlášniť a spestriť, tak si môže zapnúť sezóny a môže to hrávať ako sezóny a bude tam mať všetky ročné obdobia a bude to mať o to zaujímavejšie a pestrejšie. A viem, že kopus vás mi písalo, že boli by ste radi za to, aby to išlo vypnúť vo Farming Simulatore 22 a niektorí ste zase hovorili, že ako je to super, že tam sú tie sezóny a že bude to dosť zaujímavé, že si to tam necháte aj zapnuté. Takže áno, mám pre vás dobrú správu, ako som teraz spomínal, sezóny normálne pôjdu vypnúť a pôjdu nechať aj zapnuté. Takže bude na každom hráčovi, aký si zvolí štýl hrania, či bude hrať so sezónami a tým pádom to bude mať realistickejšie, alebo si sezóny vypne a bude hrať Farming tak, ako bol doteraz zvyknutý.
Ďalej tu máme takú ďalšiu zaujímavú novinku, čo sa týka sezón, takže pribudol nám tu takýto sezónny kalendár, kde je zobrazené presne v akom období sa zvykne čo sadiť a v akom období to máte potom pokosiť alebo zobrať tú úrodu odtiaľ. Takže máme tu takýto kalendár, kde sa čo zvykne posadiť a potom aj pozbierať tá úroda. Napríklad máme tu vlnu a tá sa môže napríklad robiť aj v marci alebo aj vo februári, keď budú tie zimné mesiace. A dokonca tu máme napríklad slnečnicu, takže napríklad slnečnica sa môže sadiť marec, apríl a kosiť sa bude október, november. Alebo tu máme napríklad, keď si pozrieme pšenicu, a pšenicu bude ideálne zasadiť september, október a najlepšie ju bude potom pokosiť v júli a v auguste. Jačmeň, tak ten je dobré zasadiť tiež september, október a pokosiť ho bude dobré jún, júl. Takže takto máme tu taký kalendár, kde budú prakticky rozpísané tie druhy plodín, kedy sa to môže sadiť a kedy sa to môže kosiť, čo je zaujímavé. Tak máme tu aj napísané pod týmto kalendárom, že samotné tie produkty ako pšenica, jačmeň a tieto veci, keď budeme predávať v tých ročných obdobiach, v ktorých to máme predávať, tak v tých obchodoch niektorých môžeme získať najväčšiu hodnotu a môžeme to predať za čo najviac peňazí, čo bude úplne super. A máme tu písané, že rok pozostáva z 12 herných dní, čo znamená, že jeden herný deň bude ekvivalent jedného mesiaca, takže uplynie vám jeden deň v hre a to znamená, že napríklad uplynie január. Uplynú 2 dni v hre, tak uplynie február a marec. Takže každý deň znamená jeden mesiac v hre, takže 12 dní v hre bude 12 mesiacov. Takže takto nám to vždy pekne prejde, no a potom môžeme vždy pokračovať a bude to celkom zaujímavé, no. Pretože ono, keby to dali do nejakého dlhšieho rozpätia, nemuselo by to každého baviť. Aj keby si chcel vyskúšať tie sezóny, tak preto to dali tak, že je to v rámci jedného dňa jeden mesiac a vieme to takto potom aj buď rýchlejšie popreskakovať, alebo si vieme pretočiť prípadne čas, alebo tam možno bude aj nejaká možnosť úplne ten deň nejako preskočiť a ten mesiac tým pádom úplne vynecháme, keď nebude zrovna ten mesiac potrebný. Takže si to vieme krásne tuto aj nastavovať a samozrejme je tu aj dobrá správa, ako som už spomínal, aj pre tých, ktorí by tie sezóny nechceli mať zapnuté, tak sa dajú tie sezóny vypnúť a môžu hrať klasický farming, ako sú zvyknutí doteraz. No a ďalšia taká novinka, tak áno, tuto máme ukážku, máme tu traktor Massey Ferguson a máme tu odhrnaciu radlicu na sneh a s ňou budeme odhrnať sneh a takto pekne budeme plniť aj v zime nejaké tie misie, pretože určite tam budú misie na odhrnanie snehu a plno ešte ďalších zaujímavých úloh, takže preto aj tá zima bude niečím zaujímavá, že to nebude proste, že len ako v doterajších farmingoch zasejete a skosíte pole, pooriete, zasejete, skosíte. A teraz takto príde vám tá zima, musíte sa vedieť postarať o zvieratá, musíte proste vedieť si zabezpečiť farmu, a v zime sa sadiť nedá ani nič nejak robiť na tom poli, tak tu budú aj takéto misie, kde budeme môcť napríklad možno nejakým ľuďom pomáhať odpratávať sneh, alebo aj spred svojej farmy budeme odpratávať sneh. Tu vidíme, že tuto je tá cesta taká vyčistená a tuto je sneh, takže uvidíme, že či ten sneh napríklad keď napadne, nám dokáže aj skomplikovať prijazdovú cestu k našej farme, alebo ako to bude. A uvidíme, či si to budeme musieť nejak pravidelnejšie čistiť tú cestu k našej farme, alebo to nemusíme čistiť a dostaneme sa tam aj tak, alebo s tým budú nejaké problémy, tak na to som fakt zvedavý, že ako to bude prebiehať v tých zimných mesiacoch a fakt sa na to teším, takže vyzerá to ozaj zaujímavo. A áno, tu máme, že snehová prikrývka na to pekne prikrie tú našu krajinu a musíme sa prispôsobiť a musíme aj odpratávať sneh. A máme tu potom aj k dispozícii snežný pluh, napríklad na traktor a musíme si svoje cesty a rôzne polia alebo takéto veci, o ktoré sa chceme starať, musíme si to udržiavať v čistote.
a musíme si celkovo aj naplánovať to, ako som spomínal už aj pri tých zvieratách, že aby sme sa vedeli o ne postarať v zime, aby sme mali pre ne dostatok krmiva. A zase výhoda v zime, napríklad môžeme prípadne potom aj niektoré tie produkty, ktoré napríklad vypestujeme na jar a v jeseni napríklad skosíme, tak v zime si ich môžeme v rámci production aj napríklad zaviesť do nejakej firmy a priamo môžeme vyrobiť nejaké ďalšie produkty z toho, alebo to môžeme priamo aj predať, prípadne napríklad so pšenicou môžeme hospodáriť tak, že niečo dáme napríklad do pekárne, v zime vyrobíme nejaký chleba alebo niečo potrebné, čo budeme potrebovať, nejaké suroviny, a potom normálne zvyšok môžeme dávať zvieratám. Takže bude to zaujímavé a každý ten daný mesiac nám vždy ponúkne niečo zaujímavé a aj tá sezóna bude o niečom inom, vždycky jar, leto, jeseň, zima. Takže na toto som fakt zvedavý a uvidíme, ako sa nám bude dariť celkovo vo Farming Simulatore 22, keď budeme mať tieto sezóny, ale dosť to tú hru zmení a vyzerá to ozaj nádherne. No a my si samozrejme teraz pustíme ešte videjko ohľadom sezón, taktiež si v tomto videjku ukážeme aj prvý pohľad na samotnú hru ako takú. Takže tuto môžeme vidieť, že tu máme ukážku nejakej americkej mapy pravdepodobne, usudzujem to podľa tej cesty, pretože tá cesta je taká s tými žltými čiarami, takže myslím si, že to je pravdepodobne najviac asi americká mapa. Tá európska mapa ešte nebola predstavená, uvidíme, čo to bude zač. Áno, toto vidíme rôzne sezóny, jar, leto, jeseň, zima. O, zima úplne, takto nám zapadla cesta dokonca. Je to tá cesta, že? Že to je tu Šimona. Vyzerá to byť ono. Počkať, podľa toho stromu to pozrieme. Áno, tá cesta úplne zapadla, ona zmizla. Takže takto tu budeme mať cestu. A ďalej tu máme takto ukázané. A keď si pozrieme, tak máme tu nejakú reštauráciu. Sia o Bella. Pizzeria. A vidíme, že napríklad v zime sú tie stoly a stoličky zakryté nejakou plachtou, aby proste to nenamoklo, alebo takto, aby sa to nejak neznehodnotilo. A ľúbia sa mi takéto detaily, že to takto prispôsobili tej hre, že keď je zima, tak je to proste zakryté, je to zavreté, ľudia tam nie sú. Ďalej, keď si takto pozrieme, tak máme tu potom timelapse, áno, tu sa nám to odkrýva. Krása. Tak, a vidíme, že sneh nám postupne mizne a postupne sa začne roztápať. A ďalej takisto potom tu máme ten kalendár, ktorý sme si už ukazovali ohľadom toho production. A máme tam rozpísané, kedy môžeme zasievať a kedy môžeme kosiť a zbierať úrodu. To tu je takto pekne ukázané. A napríklad toto máme aj ďalej ešte ukázané v tomto videjku. Napríklad trávu môžeme kosiť kedykoľvek celý rok, akurát možno v zime bude s tým trošku problém, keďže tam bude nejaký sneh, tak si ho budeme musieť možno najprv odpratať a potom tú trávu možno pokosíme, ale s najväčšou pravdepodobnosťou najlepšie sa bude kosiť asi jar, leto a prípadne na jeseň. A máme tu ešte potom aj nejaké ďalšie plodiny a takto, že kedy to môžeme aj sadiť a dokonca trávu, keď tak na to pozerám, tak sadiť ju môžeme dokonca že do novembra. Potom už nie, ale kosiť ju môžeme celý rok. Alebo potom ešte aj ďalšie plodiny, tuto môžeme tiež sadiť dokonca iba do októbra, ale kosiť môžeme celý rok. Alebo olivy môžeme sadiť iba marec až jún, zbierať ich môžeme október alebo november. Takže takto tu máme zobrazenú túto tabuľku, kedy budeme môcť čo zbierať, čo je naozaj zaujímavé. A dosť to tú hru priblíži strašne realite. Ďalej tuto môžeme vidieť, že traktorom môžeme takto odhrňať sneh. A ako ste si mohli aj všimnúť, tak pravdepodobne to asi bude ten sneh odhadzovať niekde nabok. A budeme takto sa starať o rôzne cesty, keď budú zasnežené a budeme udržiavať mesto a tú našu farmu pekne v čistote. A toto vidíme pravdepodobne nejaký servis alebo niečo toto vzadu. Neviem, čo tam bolo. Ale vyzerá to ozaj pekne. No a tuto už budeme mať teraz prvý pohľad na gameplay ako taký. Takže si to pôjdeme pozrieť. Také prvé ukážkové videjko. Áno. Takže môžete sa pozrieť. Máme tu takto kombajn. A čo sa mi páči, tak vidíme tam už normálne, ako bude vyzerať dokonca aj ten ukazovateľ rýchlosti.
a vidíme tam ukazovatele paliva, opotrebenia, takisto tam ešte je vidieť aj naplnenie stroja samotného a plus ešte tam máme dokonca zobrazenú aj prevodovku, že či je manuál alebo automatika, to neviem, či tam bude mať nejaký väčší zmysel, ale uvidíme, či bude ako možné aj manuálne radiť a preraďovať, čo by ako bola dosť veľká novinka vo Farming Simulatore 22, pretože vo Farming Simulatore 19 alebo 17 ste mali vždy iba automatiku a ten stroj si nejak preradil sám alebo išiel takou svojou rýchlosťou. Ale tuto to vyzerá tak, že tu bude na výber pri niektorých strojoch možno aj automatická alebo manuálna prevodovka. A bude to mať určite svoju výhodu v tom, že keď napríklad sa nebudeme môcť rozbehnúť do kopca alebo niekde sa budeme potrebovať vyškriabať a potrebujeme väčší výkon, tak si môžeme podradiť a môžeme tak lepšie aj s tým strojom pracovať a efektívnejšie ho využívať. A tuto keď aj pozrieme ten zber tej pšenice alebo čo to tu zbiera, tak vyzerá to ozaj zaujímavo, keď sa na to ešte raz pozrieme a pekne vidíme aj vzadu, keď vypúšťa spoza toho kombajnu napríklad ten pokos, no a nemá tam riadkovanie slamy zrovna, ale má to iba na to rozprašovanie, tak vidíme, že to vyzerá tak krajšie a realistickejšie oproti Farming Simulator 19. A vidíme aj ten prepracovaný dizajn, celkovo aj toho rýchlomeru a všetkého. No a ďalšia taká novinka, tak áno. A s tými sezónami tu prichádza ďalšia zaujímavá vec, keďže tie sezóny sa budú meniť ako jar, leto, jeseň, zima, tak napríklad v určitých sezónach ako je zima, tak sa vám vo Farming Simulatore 22 objavia určité typické objekty pre to dané ročné obdobie, napríklad v zime je to na 100% snehuliak a takto to môžeme vidieť. A takisto samozrejme aj pokrievka napríklad na strechách sa nám zmení, že zo samotnej strechy a sa nám to tu pekne zmení takto, že nám to prikrie sneh a vyzerá to ozaj pekne a aj tá textúra vyzerá krásne a takisto tuto ďalej máme potom nejaké posedenie a takéto rôzne aj ihriska a zaujímavé veci, ktoré tu budú. Pravdepodobne toto bude asi na tej americkej mape, uvidíme. Takže takto to bude vypadať, čo sme si už aj ukazovali ohľadom tých ročných období. Som na to fakt zvedavý, pretože ono to prinesie strašne veľa zaujímavých vecí a výhod a obzvláštni to tú hru na úplne iný level. Takže ako fakt sa neviem dočkať, kedy vyjde Farming Simulator 22. No, Farming Simulator 22 vyjde 22. novembra, ale už teraz sa na to neviem dočkať, pretože to vyzerá ozaj zaujímavo a ten herný systém, ktorý tu je použitý, tak strašne sa mi páči, dáva to veľkú rozmanitosť, čo sa týka rôznej práce ohľadom farmingu, aj v tej zime, jar, leto, jeseň, takže myslím si, že práce na farme bude dosť a bude to určite zaujímavé. A je to zaujímavý krok, že takto Giant Software konečne už aj spravilo ročné obdobia a tým pádom tá hra bude detailnejšia, zábavnejšia a rozmanitejšia. Pre dnešný diel ohľadom noviniek z Refarming Simulator 22 by to bolo naozaj všetko, takže ak sa vám videjko páčilo, tak ho určite ohodnoťte lajkom. No a pokiaľ nechcete prísť o ďalšie novinky a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si určite hoďte na mojom kanále odber. A taktiež si určite hoďte aj follow na Twitch, kde budeme streamovať Farming Simulator 22, ako náhle bude dostupná. No a taktiež čekujte aj náš Discord, kde je plno zaujímavých vecí a noviniek. No a ja sa s vami lúčim. Čaute! Shout it out, plug it in, press start it.